týchto chvíľ podržal, zneškodnil niekoľko výborných príležitostí našich chlapcov. Dali sme zatiaľ len jeden gól z hokejky Petrovického. V 7. minúte druhej tretiny vyrovnávali sme na 1-1, ale potom sme inkasovali na druhej strane zasa z hokejky Tambiersa. To sa to všetko zrodilo. Dobre, tam zabojoval Kolník a vlastne k odrazenému puku sa dostal Cíger a nedal Naumovcovi šancu. Tu sa ukázalo, že vyplatí sa supera atakovať vo vlastnej tretine. A skutočne Kolník vybojoval prakticky stratený puk. A vidíte, čo sa z toho stalo. Teraz by sme mali už konečne zatnúť, mali by sme dať vedúci gól, aby sme hru vrátili na našu stranu. Cigerov, 9. gól slovenskej reprezentácii. Hokejista, ktorý odohral 5 sezón v kanadsko-americkej národnej hokejovej lige, vyrovnal na 2...